Ako snahu zbaviť ho funkcie riaditeľa SIS? Myslím si, že je to mocenský zápas a ja pevne verím, že pán riaditeľ Pčolinský bude zbavený mlčanlivosti, aby mohol vypovedať k tým veciam, ktoré sú mu kladené za vinu a aby sa dosiahla istá procesná rovnováha v tom, že ten, kto ho obvinuje, nebol zbavený mlčanlivosti a môže vypovedať a on nie je zbavený mlčanlivosti a nemôže vypovedať. Podľa medializovaných informácií sa tie skutočnosti, ktoré sa riešia, majú týkať fungovania Slovenskej informačnej služby. Asi si spomínate, že v tej minulej kauze, ktorou bola kauza Gorila, to vyšetrovanie mohlo pokročiť až vtedy, keď bol po rokoch vypočutý bývalý príslušník SIS pán Holúbek, ktorý bol zbavený mlčanlivosti. A ja dúfam, že po tom, čo bude pán riaditeľ SIS zbavený mlčanlivosti, tak sa dozviete zaujímavé informácie, ktoré vás možno veľmi prekvapia. Žiadali ste Igora Matoviča, aby sme sa neodvolávali? Nie, nie. Pán predseda Kolár požiadal listom už včera do obeda pani prezidentku, aby ho postavila dočasne mimo služby, lebo je správne, pokiaľ je ktokoľvek v bezpečnostnom zbore obvinený, aby bol dočasne postavený mimo službu. To si myslím, že je v poriadku. A súčasne sme požiadali pani prezidentku, že pokiaľ dostane žiadosť o zbavenie mlčanlivosti, aby to zbavenie mlčanlivosti čím skôr schválila, lebo si myslím, že pán Pčolinský bude mať čo povedať veľmi zaujímavé k tejto kauze. My budeme mať obvineného riaditeľa SIS, ktorý je dočasne postavený mimo službu. Ja neviem, či budeme mať obvineného riaditeľa SIS potom, čo bude môcť vypovedať k týmto skutočnostiam. Možno bude obvinený niekto iný po tom, čo bude môcť riaditeľ SIS vypovedať k týmto skutočnostiam. Naozaj by som nepredbiehal, pretože podľa mňa je fér, že keď niekto je z niečo obvinený, tak sa môže k tomu aj brániť. A pokiaľ vyšetrovateľ nepožiada o zbavenie mlčanlivosti, pán riaditeľ SIS by porušil zákon, keby sa bránil a vypovedal by o skutočnostiach, ktoré sa dozvedel pri výkone svojej služby. A vy máte informácie, že niekto blokuje takúto žiadosť o zbavenie mlčanlivosti? Ja som zachytil iba mediálnu správu. Neviem, či je pravdivá, videl som to iba v médiách, že sa prezidentský palác alebo vyjadril, že zatiaľ nedostali žiadosť o zbavenie mlčanlivosti. A o čom teda by mal hovoriť, lebo hovoríte, že budeme prekvapení a zároveň žiadosť o mlčanlivosti, takže asi viete. Nie, ja si myslím, že už len to, keď sa bude môcť vyjadriť k tomu, čo mu je kladené za vinu, tak môže poskytnúť veľmi zaujímavý kontext toho, čo sa deje. A preto ja to považujem na základe môjho vyhodnotenia situácií za spravodajskú hru, pretože niekomu veľmi nevyhovovalo, že Slovenská informačná služba posielala opakovane oprávneným osobám, tým, ktorým má posielať informácie, povedal by som, že veľmi, veľmi nelichotivé informácie a ja mám pocit, že to môže súvisieť s tým. To ja neviem, však viete, že adresátmi zo zákona sú napríklad jednotliví členovia vlády, ktorí môžu dostávať informácie týkajúce sa ich rezortov. Môže to byť jednotlivé orgány činné v trestnom konaní, čiže policajný zbor, pravdepodobne niektoré orgány prokuratúry, neviem presne, že o aké informácie ide, keďže ja sa môžem oboznamovať iba s tými, ktoré prichádzajú na môj rezort. Ale myslím si, že to bude zaujímavé. Ja si myslím, že pán Pčolinský nezobral úplatok. Poznám ho 25 rokov. Verím mu, som presvedčený, že žiadny úplatok nezobral. Naopak som presvedčený, že on bol ten, ktorý zrejme šliapol na prsty niekomu, koho to veľmi nahnevalo a rozhodol sa brániť takýmto spôsobom. Je to teda iba na základe vášho pocitu, nie na základe nejakých faktov? Je to aj na základe faktov, ktoré sa dajú odčítať aj zo súčasnej situácie. Nechcem tie, ktoré boli zverejnené, nechcem tým nejako zdržovať, ale mám tak zhruba 20 otázok, sám pre seba sformulovaných, na ktoré neviem ja odpovedať, pretože nie som orgán činný v trestnom konaní, ale myslím si, že keď na ne orgány činné v trestnom konaní zodpovedajú, tak budeme možno veľmi prekvapení.